Keby ste sa ocitli vo vedení mesta, napríklad ako viceprimátorka, primátorka alebo poslankyňa, aké by boli vaše priority do budúceho roka? Čo by ste urobili teda ako prvé pre svoje mesto? To nebudem komentovať, lebo to sa nestane. Čo by ste si mysleli, že čo by malo mesto ako prioritu riešiť na budúci rok? No, neviem, čo majú, aké plány, aké perspektívy, ale neviem, no, to už nebudem komentovať. Tak začala sa obnova kaštieľa, možno, že čo by sa ešte mohlo také urobiť, dokončiť? No, ja myslím, že bolo by dobre cesty upraviť tam, kde ešte sú také rozbité veľmi, a potom by bolo dobré ten kaštieľ upraviť, lebo toľké roky je teda takom, akože stále rovnako, bez opráva, lebo tak, no ale hádam postupne, pokiaľ budú financie na to, že sa bude na tom robiť. Keby ste boli vo vedení mesta, keby ste boli napríklad primátorom, alebo teda poslancom, aké by boli vaše priority do budúceho roka? Na čo by ste sa zamerali? To je ťažko povedať. To je taká otázka, že... Alebo keby ste boli starostom Hodruši napríklad, však... Poznáte svoju obec, ste obyvateľom? Poznám a som spokojný, ale nejak akože neviem si predstaviť, čo by bolo treba akože zlepšiť ešte. Tak všetko je super. Jasné, akože viete, čo ja som taký človek, že som spokojný so všetkým. Ja sa na nič nesťažujem, sem tam si akože, no bolo by sa na čo sťažovať, ale prišiel som na to, že za tie roky, že to nemá význam. Lebo ono to nepomôže k ničomu. Takže aj tie služby, aj tá kultúra, všetko je dostatočné? Jasné. Keby si sa ocitla na pozícii starostu alebo primátora, možno svojej obce, mesta, čo by si chcela, aká by bola tvoja priorita na budúci rok? Predstav si, že by si bola starostkou a čo by si tu zlepšila vo svojej obci? No, aby bolo klzisko cez zimu a detské ihriska lepšie. A klzisko nebýva teraz cez zimu? Není udržiavané? Býva, ale sú tam také diery, ako je poškodené. A čo ešte ti možno chýba v tvojej obci? Čo by si tu chcela okrem toho klziska? Je niečo také, čo vidíš, každodenne sa s tým stretávaš a nepáči sa ti to, chcela by si to zmeniť? O, nie. A vy ste odtiaľto alebo? Nie, som zo Záhoria. Tak pokojne nám povedzte, predstavte si, že by ste boli na mieste teda starostu, primátora a čo by ste budúci rok mali ako vašu prioritu? Čo by ste chceli zmeniť vo vašom meste obci? Fú, tak neviem, asi... Viacej tých aktivít pre mladých. Aké napríklad, skúste nejaké vymenovať? No, čo sa týka, tak skatepark by som chcel, alebo rôzne tie aktivity, že by sa chodilo na tie turistické akcie a tak. No a ako ste spokojní so stavom súčasným, ako je na Záhorí teraz? Čo vám tam chýba, čo by ste tam chceli? No, hlavne ten skatepark a také atrakcie, viacej atrakcií. Je tam takých málo. Takže niečo pre mladých, inak je všetko v poriadku, nejaké cesty, nejaké obchody, všetko je v poriadku? To je v pohode. Keby ste sa ocitli na mieste starostu, primátora, alebo niekde vo vedení mesta, alebo obce, možno aj tam, kde teraz žijete, aká by bola taká vaša priorita do budúceho roku? No, nechcela by som sa ocitnúť na tom mieste, pretože práca s ľuďmi je strašne ťažká. Nechcela by som. Robím v domove dôchodcov, tu som robila na Slovensku 12 rokov, tam robím už 9. rok a je to fakt veľmi ťažká práca s ľuďmi. Tak možno je niečo zamerané na tieto služby, je všetko v poriadku, alebo čo vám chýba, čo by ste chceli zmeniť? Čo... No chýba, myslím si, že tí ľudia sú tam odstrčení niektorí, prídu len raz za čas na návštevu. No a my sa s ním akože nestačíme venovať všetkým tým ľuďom. Proste my musíme tú prácu urobiť tak, ako potrebujeme a nie sedieť s nimi a rozprávať sa. A tá rodina im chýba na to práve, na to rozprávanie a troška si ich zobrať von, keď je na tom invalidnom vozíku a previesť ich v lete trošku. No a keď sa vrátite sem teda naspäť možno domov, tak čo vám tu také chýba, alebo s čím tu nie ste spokojná? Nepremýšľala som o tom takto, že by mi niečo chýbalo. Či je tu dostatok aj kultúry, aj služieb? Aj... Ja si myslím, že áno. Neviem to tak posúdiť, pretože nie som tu stále. Jasné, takže to neviem posúdiť. Keby ste sa mali vy sám seba predstaviť na poste buď starostu alebo primátora, aká by bola vaša priorita do budúceho roku? Do čoho by ste sa pustili ako prvého? Ja to sa na to nezamýšľa, takže ani vám to nepoviem.
Skúste, no, ako vy. Toto tvorí teraz zbytočne nejaké teórie, o ktorých nie som pripravený na ne, takže to, škoda, nebudem. Keby ste sa ocitli v pozícii, že ste vedenia obce ako starostu, aká by bola vaša priorita na budúci rok? Na čo by ste sa zamerali ako starosta obce, čo by ste tu chceli? A veď skúste, je to váš názor. Neviem. Na to sa školovaní ľudia. A prečo? A skúste, tak vy ste obyvateľom obce, takže vy najlepšie viete, čo tu bežným ľuďom chýba, čo by tu potrebovali. Však aha, čo tu chýba? Cesty sa spravené, starosta dal spraviť cesty hlavnú, takže a čo ešte, ja neviem. Nejaké služby, alebo aj pre vás, nejaký v rámci kultúra? Až tá kultúra je tu dosť, hlavne pre mladých. A vy ste spokojní? Teda, no, aj pre dôchodcov, ale my sa to nezúčastňujeme. Uh-huh. Radšej doma. Zapneme tú... Bedňu. Bedňu. Pozrite si panorámu. Aj. Takže nič by ste tu nemenili, nič vám tu nechýba. Aniž tak, ono je to... Bolo by treba voľačo zmeniť, ale momentálne ma nenapadá nič. Takže nič vám nechýba. No čo? Čo sa života v obci týka? Života v obci? Čo má byť, je a čo nie, tak to sa dá spraviť. Čo by ste si také, čo by sa dalo spraviť? Veď mi povedzte. Neviem. Vy tak tajnostka si hovoríte, že aj by sa niečo dalo zmeniť a čo by sa? Všetko ide, len malé deti sa musia učiť chodiť.